Upečte si malé chrumkavé medvedíky zo slaného cesta, ktoré budú držať oriešok alebo tekvicové semienko. Na prípravu budete potrebovať 250 g masla, polovicu prášku do pečiva, jedno celé vajíčko, mak na ozdobenie, 400 g hladkej múky s lyžičkou soli, 250 g mekého tvarohu a drobnosť, ktorú budú medvedíkovia držať, napríklad tekvicové semienka, mandle, pistácie, arašidy alebo vlážské orechy. Do múky so solou nasypte kypriací prášok a dobre premiešajte. Pridajte poriadne zmeknuté maslo, tvároch a celé vajíčko. Zo všetkých ingrediencií vymieste cesto, aby vyzeralo asi takto dajte na dosku, prekrojte ho na poli a z jednej jeho časti vyvalkajte na pomúčenej doske tenučké cesto, z ktorého budete neskôr vykrajovať medvedíkov. Pri valkaní cesta si pamätajte, že sa trošku zdvihne. Aj preto by ste sa mali snažiť, aby ste ho vyvalkali čo najtenšie a rovnomerne. Pomocou formičky postupne vykrajujte medvedíkov, ktorých ukladajte na plech prekrytý papierom na pečenie. Keď budú macíkovia vykrojení, môžete začať zdobiť. Ručičky im prehnite, aby držali oriešok alebo čekvicové semienko, a následne môžete pridať makový nožtek aj očká. Ak chcete, aby sa vaši macíkovia upiekli do rúžova, pretrite ich vajíčkom. Keď už budú všetci medvedíkovia ozdobení, dajte ich do rúry a pečte pri teplote 180 C. Dobrú chuť!